ste Šonta dokázal, tieto by nemočný kolem 14 rokov vyhral špín v Bratislave. Očakávali ste, že by to bolo takto dobre? No, určite sme to očakávali, ale až tak dobre nie, ale sme mu verili, do toho tretieho miesta sme mysleli, že to bude. Na víťazstvo sme teda až tak neverili, ale podarilo sa. Prezrate recept na takúto dlhú dostihovú použiteľnosť. No, my sme vlastne toho koníka už dostali 7 rokov ako už vyradeného vlastne od pána Sokola. No, celá tá história vlastne bola taká, že to bol vlastne môj prvý koník, ktorý som kedysi mala kúpiť na dražbe. Boli sme v Polsku, to mal byť môj prvý kôň. No samozrejme, ako s cenou ma prebili, takže sme nešli ďalej. Prebil ma pán Halák, hej, s ktorým dneska akože máme spoluprácu a tak ďalej, čo sa týka koníkov. No a ten mi vlastne zavolal, že či by som toho koníka nechcela. No ja tak nadšená, nie samozrejme, čo by sme ho nezobrali. No tak hovoríme, pozrieme sa na koníka. Koník samozrejme mal nejaké tie zranenia, dostihové typické pre tieto koníky, to znamená nejaké šlachy a tak. Tak sme sa rozhodli, že ho dáme operovať, tak operácia vyšla v Brne. No a dá sa povedať, že teda ten koník nám to miliónkrát vrátil. Tak nám prezrate ešte nejaké ďalšie mená z vašej stajne, kto by mohol nasledovať Kortešona? No, teraz sa nám práve ukazuje jeden mladý koník. Z hodou okolností je to zase náš odchov, takže o to zase väčšia radosť, že sa nám zase podarilo niečo odchovať. Je to koník Abaskan, minulé dostih vlastne štartoval, no tam to teda nebolo optimálne, hej, no hlavne tam urobil veľa jazdeckých chyb, ten Michal Pachovský, ktorému sme dávame príležitosť, pretože u nás ako pracovne jazdí, no ale má na sebe ešte čo pracovať, aby to bolo lepšie. No dneska už to bolo o niečo lepšie, ak jazdil na Maktumovi, ale není to ešte ono, no takže trošku dá sa povedať, že obetujeme svoje, dá sa povedať, aj čas, aj peniaze a musíme niečo aj obetovať, no keď chceme sa dostať ďalej. Love is a burning thing and it makes a fiery ring. Bound by wild desire I fell in. Návrat po 11 rokoch, tak aké sú vaše prvé pocity? Tak pocity sú pekné, samozrejme som rád, ale mezi mi jedna vec, že první start byl takový, že z boxu koník prostě chtěl volnou otěch, tak jsem ho nechal, jsem ho vystrčil ven a počítal s tým, že půjde nahoru, proskočil nějakou nahoru, nešel rovně ven z těch boxů, to jsem nečekal, jo? Takže jsem musel tým pádem trošku dohánět a potom už oblouk ze čísla 7, ideálně bariéra a celá rovinka bariéra. Líbilo se mi na záznamu, že ruky byly vidět, tak už strkám. Byť jsem použil taky pěkně, takže to je takhle od oblouku domů dobré, no ale ten start mě mrzí, ale tak to prostě je, že 1200 metrů a nevyskočil ideálně, no prostě ztratil tam pár metrů a to bylo znát, jinak by byl možná třetí, čtvrtý určitě. Tak na budouce to bylo určitě lepší. Prezraďte nám nějaké plány, co chystáte tuto sezónu? Tak plány, jak nechci plánovat, chtěl bych tu váhu, která vlastně, aby držela déle, že dieta ne jak narychlo, někteří mi radí, já se sazím narychlo jako a dělám to postupně kilo po kilu, takže bych chtěl podjezdit třeba v květnu těch 58 kilo, nebo mám jednu výhodu, že je kilo na vestu, takže to je jako taková výhoda. A míň jak 58 určitě ne, jako, abych měl sílu jako na ty koně, ale chci bojovat, jako, tak snad to půjde, já se modlím. Jinak perfektně, jinak v práci jezdím 5 lotů, koně, které jsou problémové některé a soukromě mám 2 děti, tak Ondra 7 roků, Kamša 11, takže baráček jsem postavil, takže jsem spokojený člověk a právě mám chuť bojovat díky tomu, že už mám takové ty splněné cíle a jediný cíl, který nemám, je 100 vítězství. To mě chybí pár čárek, nevím přesně kolik, ale asi 12 nebo 15, nevím, nechci lhát. Ale takový to je jediný tahon, který jako mě táhne. A s klukama mi je dobře, s jockeyama samozřejmě. Běžkování mě baví a už jsem ten závodil po druhé. A teďka úspěch je dostat se pod 2 hodiny, jako 25 km u nás u kopce, jako běžky. A já jsem se dostal na 1,50, takže to byl velký cíl a byl jsem 48 z 225. Before you like a child. Oh, but the fire went wild.
Bronzová jaskyňa Petra Vitisková patrí medzi ďalších navratilcov. Dnes ste sa objavili v sedle, bolo z toho celkom fajn tretie miesto. Ako ste spokojená s týmto výkonom? Ja som spokojená maximálne. Myslím si, že koník vlastne šel hodne dobře. Škoda, myslím si, že mohl byť i druhej, ale svezla som sa hodne dobře. Ako sa cítite po zdravotnej stránke? Vy ste mali vlastne odmlku, bol to ťažký úraz, ktorý ste mali, myslím, tu v Bratislave. Áno, mal som ťažký úraz hlavy, ale zranění se po 2 letech dalo v pořádku a ty dostihy nám přece chybí, tak jsem se k ním vlastně vrátila zpět. Vy jste byli často využívaná kvůli vaše nízké hmotnosti, ano. Budete spolupracovat s viacerými trenérmi, alebo zostáváte stále s bornou jaskyňou pana Rokitu? Ano, jezdím u pana Rokity a ozývají se i vlastně jiní trenéři, takže pokud to půjde, takže budu jezdit čím víc, tím líp. Dnes sa viackrát vlastne pýtame, čo by ste si prijali do tejto novej sezóny, sme na jej začiatku, či by ste boli spokojná na konci? Tak, hlavne zdraví, to je asi prvořadá vec a potom čím víc vítězství, tak tím líp, no. Uvidí sa, jak to bude všechno utíkat. Ďakujeme, držíme palce. Taky, ďakujem. Dopadlo to veľmi dobre. Pačino odvedol veľmi dobrú robotu. Musím sa pohožovať predovšetkým ďakujem Robertu Šarovi. Dneska to boli 3 bravúrne výkony, ešte k tomu to bolo s koňmi, ktoré naozaj nepatrili k tým úplne prvým šanciám. Zhodnoty v krátkosti, aké boli tie jednotlivé štarty? Takže Cortesion, s tým som ani, keď mám pravú povedať, nerátal. Je to starší koň, proste, keď sa mu chce, tak proste beží a keď nie, tak sa na to vykašle, ako sa povie. A dneska mal deň, proste vyhral. Ďalší, keď spomeniem Pačína, veľmi rád som, že som mohol pre nás vyhrať prvé jednotkové víťazstvo. Veľmi ma to teší, moc som s tým dostihom nerátal. Rátal som, že by sme mohli byť okolo 5. miesta, ale sám som prekvapený. My sme sa tak bavili po tých dostihoch, že bolo to pre všetkým odhade ten tak, ktoré ste zvolili úplne excelentne. Dá sa to nejako natrénovať, alebo ako to je? Tak samozrejme, človek časom, ako keď jazdím dosti, tak počase získam už trošičku, dúfam, že ten odhad už mám, ale Pačino je koň, ktorý má tempomat nastaviť a proste nezrychlí, nespomalí, ide si stále svojím tempom, takže pre mňa je to jednoduchšie. Zizi Tigerom to bolo tiež viac menej zo špice, rátali si s týmto víťazstvom? Doma chodil dobre, takže s tým som trošku počítal. Aké máte plány do budúcna? Teraz sa pýtame na začiatku sezóny všetkých, s čím by ste boli spokojní na konci. Teraz máte celkom dobre našliapnuté aj na šampionát napríklad. To je priorita pre mňa, vyhrať slovenský šampionát, ktorý prežijete. Ďakujem. Ďakujem aj ja.